predstavujeme vám hlavnú výhru v našej veľkej vianočnej súťaži, tento medomet v hodnote 530 eur. Toto je medomet so špeciálnym košom, do ktorého sa zmestí 4 aj 12 rámikov, teda môžete tam dať aj menšie, aj väčšie rámiky. A rovno si teda dajme súťažnú otázku na zajtra o darčekovú poukážku na 15 eur. Ako sa volá tento typ koša? Pomôcka, je to niečo lomeno niečo. A toto je správna odpoveď na včerajšiu súťažnú otázku. Je to tavička medu na plastovú nádobu. S ňou si šetrne rozpustíte med, pretože nedáva viac ako 45 stupňov. Je to len odporový drôt o včerajšiu darčekovú poukážku, ktorú vyhráva slečna alebo pani Lenka Eš. Budeme vás kontaktovať cez komentár, prosíme, napíšte nám správu.